máš, absolvoval si tréning pri mužstvom aj s Trenčín. Ako sa ti to páčilo? Tak bolo to super, príjemná skúsenosť, chalani boli výborní, takže som rád, že som mal túto možnosť absolvovať tento tréning. Ako ty vnímaš klub aj s Trenčín, alebo aký je tvoj vzťah k futbalu? Tak futbal mám veľmi rád, mám viacero obľúbených tímov, ktoré pravidelne sledujem aj z Ameriky a AS držím palce vlastne, viem, že boli majstri, viem, že získali double a veľmi fandím, mám tu nejakých kamarátov, takže som rád, že sa im darí. Ako ty vnímaš značku aj s Trenčín? Tak myslím, že to začína byť väčšie a väčšie. AS začína hrať výborný futbal, už pár rokov počujem, že ľuďom sa veľmi páči, akým štýlom hrajú, takže ja im držím palce a vyzerá, že môžu preraziť. Škoda, že vypadli z Ligy majstrov a nevadí, no, však na budúce šanca tiež.